Tak lidi, u môjho ďalšieho videa, kde budeme točiť Block Wars a dneska to bude speciálne, kde sa pripojím na nejaký server a budem im tam robiť zle. No, smrť, dobro. No, ideme na pol smrť. Tak ideme na free play. Keď to nejde, ale nevadí. Ovlin. Vidíte, som ukázal na single player. Hodně pristávať. Reálne by to bolelo. To single player vidíte, môžete takto sekať a idú po vás poliši. Gangstery a môžete tiež kráľa. A to je taká informácia o tejto hre, alebo toto je informácia o tejto hre. No na to, že kratšia informácia sa páčilo, tak čus.